Prajem ti krásny deň, milá žena, možno aj milý muž. Ak sa chceš mať v živote o kúsok lepšie, tak skúsi všimnúť, aké to je, keď nenosíš oblečenie, ktoré je strašne úzke, ale keď si dovolíš obliec si niečo, čo je jemnejšie, pohodlnejšie, láskyplnejšie k tebe, alebo teda nežnejšie, kde ťa nič nestláča. Ty sa môžeš do toho života a do veci uvoľniť. Ja som to už urobila pred mnohými rokmi. Odhodila som podprdu, začala som chodiť barefoot a nenosím rifle. Keď si dám nejaké, tak sú len také jemne obopínajúce telo, veľmi jemne, aby ma to nesťahovalo, nestláčalo. A aj to si myslím, neviem, myslím si, a zároveň to ale aj vnímam, môžem povedať, že to aj vnímam, že aj keď je to oblečenie pozvoľné a dotýka sa tela a formuje ho, tak ho stláča. Možno to tak hneď nevidieť, ale keď si to začneš navnímavať a začneš vnímať, ako napríklad také oblečenie sťahuje panvu, ako ti tlačí kĺby smerom dovnútra, jeden ako k sebe. Kde majú vnútorné orgány priestor na to, aby mohli dýchať? Kde majú tie orgány priestor, aby fungovali správne, aby sa prekrvovali? A keď si pozrieš napríklad na takú nohu, ja mám barefootky, nosím ich, ja neviem, možno 7-8 rokov, neviem presne. Tá noha má priestor. Sú ľudia, ktorí hovoria, že keď budeš nosiť barefoot, tak sa ti noha zväčší a potom budeš potrebovať väčšiu topánku. Taká blbosť. Taká blbosť. Akože keď budeš nosiť voľné oblečenie, tak čo, sa roztiahneš do strán a narastieš po nebo, alebo ako? Takže pozor na blúdy, ktoré počúvame, ktoré čítame. A dôležité je vnímať, počúvať seba a vnímať, že či je mi niečo príjemné, alebo mi to nie je príjemné. Takisto možno patríš k ľuďom, ktorí keď sa ráno obliekajú, tak nevedia, čo si majú dať na seba. A tak idú, že mala by som stať toto by sa hodilo, v tomto budem príťažlivejšia, sexy, alebo budem vyzerať viacej elegantnejšie. A to je jedno, či si muž alebo žena. Ale je to nezmysel. Vnímaj seba. Vnímaj seba. Zavri oči a navnímaj. Wow, dnes chcem červené tričko, alebo zelené, alebo žlté, bodkované, strákaté, je to úplne jedno. Ale vnímaj, že v tomto budem dnes svoj. V tomto budem svoj. Budem svoj. Nechcem povedať, že ja budem svoj. Bude toto moje, vnútorné, skutočné. Nie hrané, nie manipulujúce, nie umelé v tom zmysle, kde strácaš samu seba. A ja ti prajem, aby v tvojom živote ti bolo prekrásne. So všetkým, čo život prináša. A napriek tomu prekrásne. A veľmi ti prajem, aby si sa naučila a naučil vnímať samú seba vo svojej hĺbke, vo svojej podstate. Pretože vtedy začína byť život krásny, prenádherný. Je to život v ľahkosti, v radosti. Je to nie, že si hore, ruka hore, alebo potom úplne dole, ale dostávaš do akéhosi stredu, ktorý vôbec nie je nudný. Je prekrásny, je prenádherný. A pozývam ťa do toho, aby si... Nechaj sa inšpirovať. Pozývam ťa do tvojho vnútra. Do tvojho vnútra. Lebo tvoje vnútro je to najkrajšie, čo môžeš objaviť. A nevieš ako na to, navštív moju webovú stránku, prihlás sa na kurz, ktorý začína 25. septembra. A teším sa na teba. Prekrásny deň vám všetkým, tebe tiež.